História nášho združenia začala ešte v roku 66, kedy naši členovia boli na kúpeľnej liečbe a dohodli sa, že zakladajú nejaké, teraz už tomu hovoríme občianske združenie. Takže kolektív muskulárnych dystrofikov bol založený v roku 68. Postupom času sme sa rozhodli v roku 1993 zakladať úplne nové už občianske združenie, organizáciu muskulárnych dystrofikov. Teraz samozrejme už sa píše nová história, takže už sme Belasí motýl. Zo začiatku to bolo len tak v rámci svojich domácností, stretávali sa, písali si, pomáhali ďalším členom s ťažkosťami, ktoré ich stretávali. V súčasnom období toto už funguje spôsobom, kedy tu máme profesionálnych poradcov, ktorí dokážu podať overené, jednoznačné informácie a nie len svoje skúsenosti sprostredkovať. Tie prvé témy boli viac menej sociálne. Vyvíjala sa aj veda, zlepšovala sa diagnostika, tak aj my sme ako keby rozširovali tú ponuku tých služieb. Od tých sociálnych tém sme sa posunuli aj troška k takým tým odbornejším. Nosné aktivity Združenia Belasí motýl v súčasnosti sú predovšetkým špecializované sociálne poradenstvo, pomoc pri sprostredkovaní osobnej asistencie, ďalej je to služba požičovní pomôcok. Potom sú veľmi vyhľadávané a obľúbené napríklad pobyty, letné tábory. Venujeme sa aj podpore rôznych športov, napríklad boča alebo hokej na elektrických vozíkoch, šach. Vydávame časopis Ozvena 4-krát ročne. Veľmi dôležitou aktivitou, ktorú robíme, je verejná zbierka Belasí motýl, ktorá okrem teda osvety veľmi výrazne pomáha našim členom pri doplatkoch za pomôcky, ktoré nie sú hradené štátom vôbec. Za tých 30 rokov, odkedy organizácia funguje, tak si myslím, že spoločnosť sa predsa len troška posunula v tom vnímaní, že ľudia so zdravotným znevýhodnením sú tiež súčasťou spoločnosti. Cieľom našej činnosti je, aby sme ako keby podporovali komunikáciu alebo prúdenie informácií medzi nami, pacientami, a medzi odborníkmi, aby sa lekári zaujímali o ťažkosti pacientov, aby sa pacienti nebáli spýtať sa svojich lekárov, aby vedeli, kto je ten odborník, kto by mohol pomôcť. Tým, že to ochorenie nervovosvalové môže vzniknúť, môže sa prejaviť hneď od narodenia, môže sa prejaviť v detskom veku, v tínedžerskom veku, v dospelom veku, ale aj v seniorskom veku, tak to vekové rozpätie ľudí, ktorí sú našimi členmi a ktorým poskytujeme takúto pomoc, je veľmi široké. Fungujeme ako chránené pracovisko, čiže my sami sme tu tí, ktorí máme tieto svalové ochorenia, my sami riešime tieto ťažkosti, poskytujeme služby, fungujeme tu v bezbariérových priestoroch pomocou osobných pracovných asistentov. Je to tiež taká filozofia toho nášho pracoviska, že chceme dať príležitosť ľuďom, ktorí majú ťažkosti zdravotné, ale vedia napriek všetkému pomáhať aj tým iným.